Dobrý večer, nech sa páči, údené rybičky, pozrite sa, koľko ich je, bolo ich tu 20, sú tu dve. Najviac vypredávaný stánok na celom trhu. Víte aj na budúci rok, čakáme vás. Toto je delikátna vec, aj delikatesná. Kvôli tomuto kroku sa tu oplatí prísť aj o hodinu, aj o dve a aj na budúci rok. Aj o rok prídeme variť mačanku! Určite dojdeme aj na budúce. Je to kopec super ľudí a výborné koláče. Perfektné, kvôli tomu vinu aj budúci rok prídem. Vidíme sa o rok.